Ak neuveriteľne sa stávame skutočnosťou, ideme unboxnúť jednu knihu. Že táto skriňa je box a ono to nie je box, takže je to šutý. Čo? Všetci ready na haluze, čo? Haluze, nazbierame, spálime, uvidíme, kde sme. A môžeme si čítať pri tom šutýho. Že, kamaráti, pozrite sa, že sú tu slova ako Fica, ja neviem, že dva, poznáte, že i, dva, oranžové, všeličo. Že skúsme sa na to len takto pozrieť, že takto a takto. Že to je asi ten múdry Lipšic a nejaký individu. Že áno, že ešte jedno, takto. Detičky. Nekúpte si dve marišky, kúpte si toto, keď sa to vlastne vôbec dá. Že ahoj, čau.